Takže akurát som si dal prvú testovaciu jazdu, už sa mi stmieva. Mám strašne zlú kameru, ospravedlňujem sa. Zobral som si zlú kameru, zlý foťák. Takže, jazdí sa na nej, že bombovo, dámy a páni. Normálne som očarený. Počkať, aby som to zväčšil. Takže, išiel som na také pole, na takú lúku. Väčšinou tam chodia psíčkari, našťastie dneska tam veľa ľudí nebolo, čiže som tam nikoho neotravoval. Cestou tam som šlapal, cestou naspäť som trochu šlapal. Trochu, lebo som sa to rozhodol trochu vytúrovať. Dámy a páni, tak trochu som išiel na výmoly a ten klakson to nedáva. Čiže budem musieť si dávať pozor na toto, pretože je fakt dobre odpružená a skáče. Čiže aj na svetlo si budem musieť dávať pozor, svetlo sa mi tiež dá, že je teraz nejak nižšie. Sedánka, nádhera. Pred chvíľou mi odpadlo, aj mám tu u seba taký štítok, taká krytka spredu zo svetla. Len vytlačená na 3D tlačiarni, ale iba odpadla, není zlomená. Snáď, možno áno. Neviem, v každom prípade toto je už druhá, ktorú som dostal od kupcu, teda od predajcu. Objednal som si jednu, tá prvá sa mi zlomila skôr, jak som ju nasadil. Táto druhá sa zlomila až teraz. A podľa mňa normálne to svetlo je nejak nakrivo. No nevadí, výfuk bude určite vriaci, dokonca tak horúci, že mi ani nešiel prehodiť na šlapanie, ale to pôjde, dámy a páni, nebojte sa nič. Tak, a je to. Už môžem šlapať. Asi 3-krát som ju mal teraz zapnutú. Dolial som si tam normálne nový benzín. Toto mám ešte uvoľnené, sa musím vrátiť šrobík, lebo som to chcel rozmontovať, zistiť, že jak mám cievky v motore. Čiže dámy a páni, podľa mňa je to úžasné. Akože úprimne je to mega. Co je ešte ten vtipný pohľad na to, jak sa na mňa ľudia pozerali, keď som šlapal.